Čo sú to neurofilamenty? Ľahké reťazce neurofilamentov NFL, biomarker poškodenia neurónov pri skleróze multiplex SM. Predstavte si nervovú bunku neurón. Je základný stavebný kameň nervového systému. Vo vnútri každého neurónu sa nachádzajú špeciálne bielkovinové vlákna, neurofilamenty. Tieto neurofilamenty fungujú ako vnútorná kostra neurónu. Dávajú mu tvar, pevnosť a pomáhajú s transportom látok vo vnútri bunky. Pri ochorení SM imunitný systém napáda a poškodzuje nervové bunky v mozgu a mieche. Keď sa neurón poškodí, jeho kostra sa rozpadáva a neurofilamenty sú uvoľňované z buniek neurónov do okolitého prostredia. Tieto uvoľnené kúsky neurofilamenty sa potom dostanú do mozgovo-miechového moku a taktiež aj do krvi. Ich množstvo v krvi, a teda hladinu dnes vieme s dostatočnou presnosťou a relatívne jednoducho merať pomocou špeciálneho testu. Čo nám táto hladina napovie? Už na začiatku SM nám hladina neurofilamentov môže naznačiť, aký závažný priebeh ochorenia môžeme u pacienta očakávať v budúcnosti. Vysoká hladina neurofilamentov znamená, že dochádza k zvýšenému poškodzovaniu nervových buniek. Počas liečby SM je sledovanie hladín neurofilamentov veľmi dôležité. Pomáha nám pri posudzovaní, či zvolená liečba dostatočne účinkuje. Ak hladiny neurofilamentov počas liečby klesajú a ostanú nízke, je to dobrý signál. Ak by naopak začali stúpať, môže to znamenať aktivitu ochorenia. Niekedy sa SM môže zhoršovať aj bez toho, aby mal pacient nové príznaky alebo zmeny na MR, magnetickej rezonancii. Práve tu neurofilamenty môžu pomôcť odhaliť tichú progresiu ochorenia. Meranie neurofilamentov je ďalší užitočný nástroj pri neurologickom vyšetrení AMR, ktorý pomáha lekárom lepšie sledovať priebeh SM. Vyšetrenie z krvi je pre pacientov jednoduché, rýchle a menej zaťažujúce ako napríklad MR vyšetrenie či odber likvoru. Váš lekár bude hladiny neurofilamentov pravdepodobne sledovať pravidelne. Pomôže mu to lepšie zhodnotiť aktivitu vašej SM a uistiť sa, že vaša liečba je účinná. Viac informácií o skleróze multiplex nájdete na stránke sm.zdravoteka.sk.